Deň po, také krátke zhrnutie včerajšieho dňa po odštartovaní som nabehol na rytmus, ktorý nebol plánovaný. Som išiel o mnoho rýchlejšie, ako som si to naplánoval. Sice nakoniec čas nebol taký, ako som si myslel, že by mohol byť, ale stále to bol rýchlejší čas, ako to bolo v pláne. Čo bolo zaujímavé, že som úplne v pohode zvládal tempo. V pohode som dobehol tých 21 km. A po dobehnutí cieľa som zistil, že mi strašne vyskočili tepy. To znamená, že to bol neskutočný adrenalín a asi to bolo také odľahčenie toho celého dňa, celého behu. No potom jasne prišli nejaké povinnosti. Bolo treba si sadnúť do auta a ako väčšina súťažiacich, tak som ešte odšoferoval do Bratislavy, takže o nejakom veľkom odpočinku nemôže byť ani reči. Ale v priebehu dnešného dňa som dostal tip od známeho, že ako to tu vyzerá pekne v Rakúsku a je tu výhľad aj na hrad, ktorý vlastne aj prezentujem. Ale čo ma zaujalo, je tu bývalá lipová alej a taká neskutočná rovinka. Ono by sa tu dalo behať, rôzne tempá by sa tu mohli skúšať, rovinky by sa tu mohli behať a rôzne veci. Je tu málo aut, alebo dokonca žiadne autá tu nie sú. Pred chvíľou tu jedna pani prešla za mnou, za chrbtom akurát jeden pán, ale toto by mohlo byť miesto, kde by sa mohli stretávať bežci, napríklad bratislavskí. A čo ma tak potešilo, že som dostal pár telefonátov od známych z Facebooku, ktorí mi gratulovali a ktorí sa tiež pochválili, že boli v Košiciach. Dokonca som ich ešte pochválil, lebo mali lepší čas výsledný ako ja. Ale však to na tom vôbec nezáleží. Takže hurá, poďme do toho. Toto sú moje prvé dojmy. A myslím si, že to stojí za to. Každý to môže vyskúšať a každý to môže aj zvládnuť.